Mama, točíš to? Točíš to? Bože, mama, neveríš, že jsem tu, hej. Ahoj, mama, tu jsem, holič, v kaštěli jsem. Mám... Všetci sem príďte, druhý deň festivalu, hej! Počkaj, zabublujem si, počkaj, idem. Prší, prší, čo ti šiši, slnko svieti, sú tu deti. A hintá je za rohom, prepcháva sa tvarohom. A hintá je za rohom, prepcháva sa tvarohom. Červená čiapočka, dámy a páni! Stretnúť Robina Hooda, pripiť si s vojvodom Lotrinským či zúčastniť sa výcviku mladých rytierov. To všetko a o mnoho viac mohli zažiť návštevníci festivalu Rothenstein na Holíckom zámku. Najväčšia oslava stredoveku široko ďaleko sa uskutočnila 25. a 26. mája už tradične v priestoroch Holíckeho zámku, ktorému to v stredovekom šate mimoriadne pristalo. Diváci sa tak mohli vďaka agentúre Hector, ktorá celú akciu pravidelne organizuje, vrátiť späť v čase až do ďalekého stredoveku. Medzi najväčšie atrakcie patril jednoznačne rytierský turnaj aj s prekvapením bitkou s ohnivým drakom. Rozhodol sa tento spor na toto vyriešiť. Armáda vyzerá byť, no ako to povedať, nie len pre mužičku aktuálne. Ale vidíte, aj by sa nezdala. Armáda prša na rytier, rytier bojuje. Prava, zľava, kružka. Aj rytier skúšku mocný a mrčný. Čo sa to stalo? Noviniek je tento rok veľmi veľa. Prekopali sme akoby celý hlavný program na hlavnom stage, kde okrem dieťaského turnaja na koňoch sme pridali ohnivého draka, pridali sme živý šach, pridali sme dobovú bitku, do ktorej je takisto zapojený drak, či to sú také veľké highlighty. Pridali sme celé rozprávkové nádvorie, kde deti majú možnosť vidieť bábkové divadlá, všetky ostatné divadlá, ktoré sú pre deti čo najviac lákavé. Rozšírili sme našu dobovú krčmu o 100%, to znamená, krčma je raz tak veľká, máme tam ešte viacej programu a viacej zaujímavostí. Ako zatiaľ hodnotíte holické publikum a holických návštevníkov? My sme holíči veľmi spokojní, sú naozaj veľmi super, či už návštevníci, či už ľudia, či už samospráva, všetci okolo, tá spolupráca je to naozaj super a cítime sa tu veľmi dobre. A čo ty pešiak stojací na D5 vyhodil modrého na E4? Ale veď to ja sa nebudem so Stolčekom rozprávať. Ale veď, predsa len, veď nič za to nedám, no. Stolček? V jednotlivých stanovištiach si návštevníci mohli vyskúšať lukostrelbu, zastrieľať si skúše, nechať sa zbičovať v mučiarskej časti prísnym katom, či vychutnať si vystúpenie hudobníkov, brúšnych tanečníc a divadelných predstavení pre deti. Môžem ja? Ja si svoje remeslo robím sám, rád. A koľko? Ja vykúpať Vesanovom. Dobre. Jau! Au! Au!
Dobová krčma u dvoch veteránov vo svojich tmavých priestoroch ukrývala okrem lahodných nápojov aj kabaretné či fakírske vystúpenia. Samozrejmosťou pre Rottenstein sú aj stánky s jedlom a nápojmi, podávané v dobových pohároch a tanieroch. Môžete nám povedať, čo varíte? Už celý deň sa nám tu buble a rozvoniava vývar. Najjednoduchšie, čo môžeme variť, je samozrejme rozvariť mäso na celý deň. Tie recepty neboli v tejto dobe veľmi zložité a v táborových podmienkach nebudeme čakať nejaké veľké kulinárske špeciality. Ale to, čo môžete tu vidieť, je mäso zo zvery, ktoré vlastne sme mohli v tejto dobe už očakávať, že bola pestovaná, chovaná, pardon. Konkrétne tu máme nejakú baraninu, nejaké ošípané, ktoré už domestikované v tej dobe boli. Takže prevaríme celý deň s rôznou koreňovou zeleninou, ktorú ešte nečakajte takisto v tej dobe, v takej krásnej oranžovej forme, oranžovú mrkvu, vymysleli až Holandiania. Vidím, že ste asi po dobrom obede. Áno, áno, pečenú baraninku som mal s pohankovou kašou. Výborné, takže teraz vám trávi. Áno, áno, treba oddychovať. Organizátori vybavili na celý víkend aj slnečné počasie, čo iba umocnilo krásny zážitok z 3. ročníka festivalu Rottenstein. A podľa organizátorov sa máme na čo tešiť opäť o rok. Pre Československú regionálnu televíziu Veronika Iršová.